Skôr než vyjde slnko, ostrov je už hore. Počúvaj, more tu rozpráva ten istý príbeh už 9000 rokov. Každé ráno si pomyslím to isté. Aký majster. Bol otec učinil toto všetko. Vodu, svetlo, trpezlivú skalu a každé ráno podpisuje svoje dielo. Presne tam, na obzore. Toto miesto volajú Cyprus. V roku pána 1200 chutí to meno už legendou a kovom. Som pútnik. Kráčal som týmto brehom, kým ešte nemal meno a, nepýtaj sa ako, pamätám si, že som ním kráčal aj dlho potom. Na ostrovoch je čas mäkký. Vidíš tú skalu, osamelú vo vlnách? Starí Gréci o nej upojetli báj o bohyni zrodenej z Pény. Pekný príbeh, no pravdivý príbeh lásky tohto ostrova je zapísaný v knihe. Začal sa, keď z lode vystúpili dvaja pútnici s dobrou zvesťou. Lebo tak je napísané v skutkoch apoštolov. Preplavili sa na Cyprus a keď prišli do Salamíny, hlásali Božie slovo. Pavol a Barnabáš. Presne tu. Tento ostrov počul evanjelium skôr než takmer každá zem sveta. Ale ostrov nedá nič človeku s prázdnymi rukami. Najprv oheň, potom strecha. To je najstarší zákon každého pobrežia. Naplavené drevo, palmové listy, trpezlivosť. Ty stavebné kamene každej civilizácie, nech filozofi vravia, čo chcú. Prvá lekcia stroskotanca, pravidlo troju. 3 minúty bez vzduchu, 3 dni bez vody, 3 týždne bez jedla. Vzduch je zadarmo, jedlo počká dnu vládne voda. Zapamätaj si toto poradie a každý ostrov si ťa uctí. Je kozy, čo na mňa hľadia? Ich praprababky hľadeli na Feničanov. Ich právnučky budú hľadieť na turistov. Kozy sú praví kronikári Cypru. Rybársky tábor, ako ho stavajú v prístave Pafos. Drevo opieraj proti vetru, nitky proti moru. More vyhráva každý spor. Miesto je všetko. Nad čiarou prílivu, chrbtom k vetru, dverami k ohňu. A čo ako smednie? Nikdy nepí z mora. Slaná voda si od tela požičiava a nikdy nevracia. A prečo sa ostrov volá Cyprus? Povedz pomaly, Kypros. Meď. Rímania písali aj z Cypriu, z Cypru. Každý bronzový meč starého sveta začal svoj život v týchto kopcoch. Predstav si, celé Stredozemné more, vyzbrojené a vyzdobené, vďaka jednému ostrovu, ktorý prejdeš za 3 dní. To nie je veľkosť, to je osud. Nech sa páči. Strecha, ohnisko, miesto na siete. V roku 1200 sa tomu hovorí bohatstvo. Úprimne. V každom roku. Teraz najcennejší trik dňa. To nájsť sladkú vodu na pláži. Vykopať ju. 30-50 krokov od vedlia len za prvou dunou dole, kým piesok nestmanie. Dážď, čo padol na ostrov, pláva na težšej slanej vode pod ním. Sladká šošovka pod pieskom, prefiltrovaná samotnou plážou. Námorníci prežívali vďaka plážovým studniam, odkedy existujú stroskotané lode.
Ďalšie znamenie vody, celkom zadarmo. Chod najzelenším údolím, sleduj, kam za úsvitu letia vtáky a ver včelám. Včela nikdy nie je ďalej než krátku prechádzku od sladkej vody. Ostrov ti povie všetko, ak sa naučíš jeho abecedu. Tu je slnko. Stáva nad Áziou po mojej východnej ruke. Zapadne k Európe po západnej. Cyprus nepatrí ani jednej. Cyprus je prahom oboch. Čísla pre tých, čo ich milujú. Tretí najväčší ostrov tohto mora. 648 km pobrežia a, spočítaj, 340 slnečných dní v roku. Slnko tu prakticky býva a do cudziny chodí len na dovolenku. Tri kontinenty prechádzajú týmto prahom odjakživa. Európa, Ázia, Afrika. Každý si tu utrel nohy. Niektorí zabudli odísť. Deväť civilizácií, ak počítame zdvorilo. Mykenčania, Feničania, Egypťania, Peržania, Gréci, Rimania tento rok najnovší páni, vytieri zo západu. Pred 9 rokmi. Videl som to na vlastné oči. Anglický kráľ s levým srdcom vtrhol na breh pri Limassole. Richard prišiel na križiackú výpravu, ostal na svadbu a odišiel ako majiteľ ostrova. Svoju Berengáriu si vzal presne tu, jediná kráľovská svadba anglická na cudzej pôde. Potom Richard urobil to, čo robia králi s ostrovmi, ktoré sa im nezmestia do vrecka. Predal ho. Tepán. Tí ho vrátili ako košeľu v zlej veľkosti. Teraz korunu nosí rod Lusignanovcov a bude ju nosiť 300 rokov. Ako si pamätám. Alebo ako si budem pamätať. To bol breh. Ostrov je ako kniha, pláž je len obálka. Príbeh býva vo vnútri. Fut. Cítiš, ako zem stúpa? Všetko na Cypre šplhá k pohoriu Troodos, starým, okrúhlým, zelenoplecím obrom plným mede a kláštorov. Potom medou stráži ostrov čudnejší poklad, skalu z dna pradávneho oceánu, vyzdvihnutú k nebu. Učenci ďalekej budúcnosti sem budú putovať, len aby sa jej dotkli. Geológovia takých nazvú, zvláštne kňazstvo, skvelí ľudia. A teraz vinič, lebo Cyprus nepestuje len hrozno. Cyprus pestuje najstaršie pomenované víno sveta. Comandaria. Sladká ako med, tmavá ako jantár. Rytieri svätého Jána jej dajú toto meno vo svojej kontúrii práve v tomto údolí. Zapamätaj si, králi ju budú korunovať na hostinách. Istý francúzsky kráľ ju nazve vínom kráľov a kráľom vín.
800 rokov, keď niekto otvorí fľašu Tonmandarie v jasnom letiskovom obchode, vypije presne to slnko, ktoré dnes sadím. To nie je obchod. To je cestovanie v čase v pohári. Nízky kamenný múrik okolo viniča, po cypersky. Nie, aby nepustil ľudí. Aby nepustil kozy. Priority, pamätáš. A teraz veľké dielo dňa. Kameň na kameni, rad. Polsi. Šporcový domov, poctivý a tvrdohlavý, ako stávajú vojaci, ktorí mienia ostať. Toto miesto prevezmú rytieri špitálnici. Z tejto veže povedú svoje cukrové mlyny, lebo Cyprus, skôr než osladí svet halovmi a dovolenkami, osladí ho skutočným cukrom. Cukrová trstina na poliach, mlyny pri rieke a karavány sladkosti do Benátok. Polsi, pevnosť voňajúca karamelu. Dejiny majú zmysel pre humor. Múry hrubé 3 metre. Nie preto, že sa rytieri báli armád. Preto, že sa báli múry. Hrubé múry držia chlad v auguste. Kto pozná cyperský august, rozumie dokonale. Mimochodom, halloumi. Tým, ktorý verzba. Pastieri v týchto kopcoch ho už vyrábajú z metov v záhybe. 800 rokov doby raňajkové stoly všetkých kontinentov. Od týchto kôs. Presne týchto neochvejných kôs. Prvé poschodí rastie. Pol si sedí chod vysoko nad zemou, po padacom mostíku zmluv. Zere, ktoré si môžeš odniesť. Geniálne. Nikomu to neprezradím, nech si to vymyslia sami. Cítiš to? Mokrý prach a elektrina. Búrka sa škriabe cez Troodos. Na Cypre je dážď vzácny host, preto sa správa dramaticky. Podánu, východ. Nech prejde ponad nás. Aj rytieri sa naučia. Na tomto ostrove sa bojuje s ľuďmi, nikdy s nebom. Pozri na to. Celé nebo budme na hori. Starí Gréci vraveli, že Zeus má letný dom na vysokých štítoch.
Takýto deň verím jeho nájomnej zmluve. A predsa je táto zúrivosť požehnaním. Každá kvapka je tu poklad. Ostrov vypije za hodinu to, o čom sníva mesiac. Nás budú nad každou takou búrkou stáť na stráži priehrady a nádrže. Strom odpočítava vlastný ústup 4-5, búrka sa s nami už nudí. Búrky na Cypre sú ako ríše. Hlučné, veľkolepé a do večere preč. A tu je potvrdenka za našu trpezlivosť. Dúha, ukotvená rovno do hradného nádvoria. Najstarší podpis na nebi. Vlastný prísľub otca, maľovaný po každej búrke, odkedy si Noé vysušil čižmy. Keby sa ostrov vedel usmieť, vyzeral by presne takto. Späť do práce. Teraz cimbulie, kamenné zuby strechy. Hrad bez cimbulia je len stíži a dostivý dom. Kým kladiem ti to kamene, poviem ti o svoj. Južne odtiaľto leží jazero, ktoré každé leto vyschne na pole bieleho zlata. Zelené karavány, ťavie zvonce, majetky vážené bielými hrstiami. A každú zimu to isté jazero zružovie. Tisíce plameniakov, aj 15 000, stojacich na jednej nohe ako parlament tanečníkov, oddychuje tu na ceste medzi kontinentom. Ostrov ich krmí bez otázok. Možno preto sa všetci vracajú. Pri tom mužovom jazere stojí kostol nad hrobom s 2 menami. Lazár, áno, ten Lazár, priateľ, ktorého Ježiš vyvolal z hrobu. Priplavil sa sem, stal sa biskupom a slúžil tomuto ostrovu ďalších 30 rokov. Jeho druhý odpočinok je v Larnake a jeho kostol zo zlatého kameňa dodnes zvoní nad sojou a plameniakmi. A počuje najhrčšiu stránku ostrova, ako ju rozpráva písmo. Zo Salamíny prešli celý ostrov až do Pafosu, kde čarodejník Elimas skúšal pútiť ucho miestodržiteľa a oslepol za to. Rímsky prokonzul Sergius Paulus videl a uveril. Cyprus sa stal prvou zemou sveta, ktorú spravoval kresťan. To nám stojí. Podajte zástavu nie. Žiadna zástava. Zástavy sa na Cypre menia pri veľmi často. Kameň si pamätá dlhšie než plátno. Sám Barnabáš bol synom tejto zeme, Levita z Cypru, ktorého apoštoli nazvali synom útechy. Predal vlastné pole a peniaze zložil k ich nohám. Vrátil sa domov hlásať a spí v tomto ostrove dodnes, pri Salamine, so skutkami nie. S evanjeliom podľa Matúša na srdci vravia starci. Kolosy, aké si pamätám a aké bude. Beža, nádvorie a sladkosť v pivniciach.
Keď ho navštíviš a raz veľmi jednoducho navštíviš, vyjdi na strechu. Výhľad na more sa od mojich čias nezmenil. A zdvihni oči k Troldosu ešte raz. Na najvyššom hrebení stojí stava vlny, hora Kríža, založená, vraj, samou svetou Helenou, matkou Konštantína, ktorá tam nechala čiastku pravého kríža cestou z Jeruzalema. 9 storočí bdie nad ostrovom. Bdie aj teraz nad nami. Leo, stoj. Teraz ticho. Vidíš ho? Muflon. Divá duša Cypru, rohy stočené ako otázniky. Nežije nikde inde na zem. Králi ho takmer vyhubia a milosrdnejšie storočia ho budú strážiť ako korunný klenot. Prežije. Je na neciach budúcnosti. Videl som ich opred. Skryté v tých istých horách, kostolíci so strmými drevenými strechami ako stodoly strážia najväčší poklad ostrova. Steny horiace maľovaným zlatom a modrou, celé evanjelia je vyrozprávané farbou. Ďaleký vek nazve 10 z nich dedičstvom ľudstva. Pastieri to vravia jednoduchšie, nebeské obrázkové knižky. Nebojí sa ma. Zvydieratá spoznajem neškodného rozprávača Poulen. Svetlo sa mení. Na Cypre sa popoludnie nekončí, ono dozrieva. Poď, ešte jeden výstup. Najlepšie kamene som si nechal na zlatú hodinu. Tu, na tomto útese, vytesali Gréci a Rimania divadlo obrátené k moru, Kurium. Lebo prečo by sa obecenstvo malo dívať na čokoľvek menší než obzor? Rad nad radom, polkrúh z kamene. 2000 ľudí sa tu smialo na komédiách, ktorých vtipy sme stratili. Smiech, tuším, bol ten istý ako tvoj. Zemetrasenie uloží toto miesto na stáročia späť. Potom ho starostlivé ruky zobudia, sebadlo po sebadlo. A v letné noci ďalekej budúcnosti znova hudba nad tým istým morom. Isaac Spere. Ešte sa nenarodil. Oplatí sa počkať. Sadni si ku mne do najvyššieho radu. Najlepšie miesta sú v každom storočí zadarmo, len sa k ním treba vyšplhať. Odtiaľ to vidno, prečo všetci chceli tento ostrov. Nie pre meď, nie naozaj pre cukor či soľ. Pre toto. Pre spôsob, akým si svetlo líha na vodu, ako by mu to tu patrilo. Raz doprajte starému pútnikovi jeho videnia. Začnú z tohto neba zostupovať veľké kovové vtáky, plné ľudí zo studených krajín. Priletia za 2 týždňami presne tohto svetlo. Ostrov im naleje vína a naučí sa všetky ich jazyky. Cyprus bol vždy najlepším hostiteľom tohto mora.
A teraz ticho pred hlavným dejstvom. Cyperský západ slnka. Žiadny komentár sa mu nevyrovná, poviem teda len. Toto predstavenie beží bez jediného zrušeného večera už 5 miliónov rokov. Aj svetlo tu káže, ak sa ma pýtaš. Netreba legendu. Otec dal tomuto ostrovu jednoducho svoje najkrajšie západy a ostrov sa za ne každý večer modlí vďaku. Lampáše na kamenných stupňoch, moja súkromná premiéra. Dnešná hra sa volá Ostrov, ktorý čaká. Jeden herec, žiadny text, hrá sa do nekonečna. A hviezdy na Cypre je aj nebo križovatkou. Námorníci 10 národov trafili domov podľa presne týchto svetiel. Tam, veľká rieka hviezd. A jedna padajúca, presne podľa scenára. Želaj si niečo. Ostrov želania zbiera, sám mi to povedal. Pod takýmto nebom prestávam počítať storočia. Otec, ktorý zavesil každé z tých svetiel, pozná moje meno, aj tvoje. Sme milovaní, pútnik i divák rovnako, vernejší, než horí ktorákoľvek hviezda. To je najistejší fakt, ktorý nesiem časom. Čo som si želal? To isté ako každé storočie, aby tento ostrov ostal presne taký tvrdohlavý. Výše budú prichádzať s novými vlajkami a novými menami starých miest. A Cyprus bude robiť to, čo vie najlepšie, prežije ich zdvorilo. Med mu dala nanu, láska mu dala legendu, cukor, soľ a víno mu dali majetok. Ale more mu dalo dušu. Všetko ostatné sú len návštevy. Oheň tíchne, more je trpezlivé a kdesi za obzorom si už iné ostrovy nacvičujú svoje príbehy pre mňa. Bol som tu pred menami, budem tu po nich. To je celé tajomstvo putovania. Ostrovy nemerajú čas. Ostrovy uchovávajú príbehy. To bol Cyprus, rok 1200, ostrov Medy, prah Evanjelia, najsladšia pevnosť tohto mora. Na budúce iné more, iný breh a ďalších 800 rokov na spomínanie dopredu. A dovtedy, nech tvoje búrky prechádzajú rýchlo, nech tvoje západy trvajú dlho a nech tichá láska otca heje tvoj oheň. Dobrú noc, Cypru.